21. máj so svätým Pátrom Piom. Bez obáv daj slobodne vytrisknúť svojim slzám, pretože je to Božie dielo a nezarmucuj sa preto, čo si o tom môžu myslieť ľudia okolo teba. Aj úzkosť, ktorú prežívaš v srdci, zakusuješ z Božej vôle. Boh si to tak praje, pretože jeho milosrdenstvo si ťa obľúbilo a chce, aby si sa pripodobnila jeho milovanému synovi v jeho úzkostiach na púšti, Getsemani a na kríži. Jediná rada, ktorú ti môžem dať, je, aby si sa pevne pridržala toho, čo som ti povedal v Pánovi, a vždy v sebe dávala voľný priebeh iba tomu, čo v tebe túži vykonať Duch Svätý. Nechaj sa viesť jeho vnúknutiami a ničoho sa neboj. Je taký ohľaduplný, múdry a nežný, že dáva povstať iba dobru. Keď sú vnútorné útechy sprevádzané lahodným, hlbokým citom pokory, nemusia v nás vzbudzovať žiadne podozrenie, takže si treba otvoriť srdce a s vďačnosťou ich prijať. List z 15. apríla 1918, adresovaný Girolame Longovej, korešpondencia, Zväzok 3., strana 1021. Amen.